Já vás vítám na setkání přirozených zákonodárců, občanů Slovenské, České a Maďarské republiky. Dneska bychom si objasnili skutkový stav Slovenské republiky v době nesvobody. A já bych s dovolením měla dotaz na Josefa Klámyho. Takže Joško, prosím tě, co se dělo v loňském roce 2014? Na sociálních sítích proběhla zpráva, že si společně s Jurajem Chlabíkem napsal údajně 1% na zeď Národní rady a od toho se odvíjely určité události nepříjemné. Můžeš nám říct bližší podrobnosti? Ano, finalizovali jsme činnost, která začala 9.11.2013 před Národnou radou, kde sa zriadil zákonodárny orgán, dočasné štátne zriadenie, občanský tribunál. Bolo to podložené, vieme, kto to vládne. No a finalizovali sme to fakticky dve osoby. Tie osoby, ktoré tam boli, boli tam podporné. A nastriekali sme sprejom, modrý sprejom na Národnú radu, na našu Národnú radu, na náš parlament, na náš zákonodárny orgán. 1% za bielého dňa, pod priamým dohľadom nepriateľskej strany. 1% a vyjadrili sme vládu bohatých, zákony bohatých a neslobodu slovenského národa. Takže sme boli okamžite uväznení a s ďalšími osobami, ktoré boli prepustené a my s Jurajom Chlebíkom sme išli do väzby. Z našho pohľadu to bolo zajatie, lebo sme vykonávali právo na odpor. To percento sme tam nastriekali inštitútom práva na odpor, ktoré bolo podložené. Takže právo na odpor je ve Slovenskej republice legitimní a legální? Áno, je to zakotvené, je to najstaršie a najprirodzenejšie právo človeka. Už ho garantovala Magna Carta Libertatum anglická listina slobody v 1215 roku. To znamená, je to inštitút človeka, kedy môže zobrať spravodlivosť do vlastných rúk, keď sa nemôže dovolať na zákonným spôsobom a na ústavných orgánoch. Takže ten čin váš byl klasifikován jako trestný čin a údajne ste byli několikrát zajatie? Áno, boli sme takto. Tak je tam podklad, sú tam, začalo to v tom novembri, približne tam bolo 3000 ľudí, ktorí boli frustrovaní a prišli tam za účelom obsadenia parlamentu a obsadenia Bratislavského hradu, čo znamená oslobodenie týchto inštitúcií a oslobodenie národa. No. Áno. Ešte mi môžeš mi tú otázku? Jestli to napsání 1% na zeď Národní rady bylo klasifikováno jako trestný čin? Áno, bolo to trestný čin, bolo to účelové klasifikovanie, lebo ten trestný čin je určený na sprejerov, ktorí poškodzujú cudzí majetok čarbaním v úvodzovkách a platí to v právnom štáte. My sme išli inštitútom práva na odpor, to je zbúra, revolúcia. Je to individuálne právo, tam nemusí byť množina občanov. No a oni to účelovo, nepriateľská strana to kvalifikovala ako trestný čin a pritom nemala mandát. Už nemala mandát. Co je to skutečně to právo na odpor? Jak si to mají lidé vysvětlit? Jak můžou projevit vlastně ten odpor? Tak je to vysvětlené. Není to dostupná literatura, je to cenzurované, aby lidé o tom nevěděli, ani to nepoznají to právo. Zkrátka člověk tu moc nadobudá narodením a zaniká ta moc fyzickou smrti alebo vyhlásením za mrtvého. No a ta moc, zkrátka nebudem definovať, lebo sme to už opakovali viackrát. Sú to ľudské práva, prirodzenosť človeka. No a keď sa človek nemôže dovolať svojej ľudskosti, tak má právo zobrať tú spravodlivosť do vlastných rúk a môže bojovať so zbraňou alebo bez zbrane. Je to pasívne, aktívne právo. Ide o to, že podstata je v tom, že ak sa nemôže dovolať zákonných prostriedkov, my povinni vyčerpať tie zákonné prostriedky a vieme veľmi dobre, že tí občania tie zákonné prostriedky vyčerpávajú a sú neúčinné.
Medzinárodný dohovor o ľudských právach hovorí jasne. Občania sú povinní vyčerpať iba účinné prostriedky nápravy. A vieme všetci veľmi dobre, že tu nemáme účinné prostriedky nápravy. Takže tá podmienka bola splnená. My sme nemali účinné prostriedky nápravy, lebo 80% občanov nedôveruje súdnej moci. Máme tu precedenci nespravodlivosti. Máme tu zákon o kupovaní politickej moci, tzv. Volebný zákon, ktorý umožňuje kupovať politickú moc. Keď budem mať kapitál, tak si vás všetkých kúpim. To je nepripustné. Zriadiujú tu menšina tu zriaduje obecné orgány, mestské orgány a tak ďalej a tak ďalej. To je nepripustné. Nejakých 13%, 20% nemôže zriadovať orgány. Obce, mesta, prezidentskú funkciu a ďalšie orgány. To je absolútne nepripustné. Takže to je uzurpácia moci a primárnym dôkazom alebo faktom je neplatné odovzdanie zákonodárnej moci na Európsku úniu a Európske spoločenstvo. Moc občanov, ktorá sa rodí, s ktorou sa občan rodí a umiera, sa nedá odovzdať. Je to ako keby ste odovzdali srdce. Komu ste teda vadili? To 1% kde jakého sprejera za takovou věc nezatýkají, takže je to třeba klasifikované jako přestupek a pokud jste byli zatčeni, takže asi to 1% má nějaký důležitý význam. Hovorím, ano, má to význam v tom, lebo jsme podložili, není jsme len taký, zkrátka, poznáte Gandhiho výrok. Najprv sa vás smejú, potom vás ignorujú, potom sa naštú a potom vyhráte. Takže to stupňovanie tu je. Máme dôkazné prostriedky neslobody, oni to vedia. Blokujeme ich, negujeme ich aj na príslušných orgánoch, lebo nemajú právomoc rozhodovať. Všetky právne úkony sú neplatné. No bola tam gradácia tej našej činnosti a oni vedeli, že budeme pokračovať, tak nás museli umlčať, tak sme išli do väzby. Išli sme do väzby, z nášho pohľadu to bolo zajatie. Pokračovalo to tento rok. Predtým som bol s Jurajom, Levíkom, vo väzbe. Rozhodli, že to bolo nezákonné uväznenie, lebo sme boli bezvolení občania. No a ľudia protestovali vonku, takže to bolo veľmi dôležité. Tá interná a externá spolupráca. No a tento rok ma opätovne zajali, ako zviera. Spraví na mňa polovačku a nech si poslúžia. No pokračuje to, to znamená tento rok zase tí ľudia pokračovali v tom boji a ešte by som zdôraznil, že to bolo spojené s hladovkou. Takže ubezpečujem občanov, že sa oplatí hladovať a bojovať za svoje práva aj vo väzbe alebo v zajati. Takže pokud si dobře vzpomínám, proběhly zprávy na internetu, že bylo nějaký tvoje zatčení v lednu 2015. Co tomu předcházelo? Nebo z jakého důvodu ten zásah byl údajně teda docela nepřiměřený? Protiprávní, jak jsem se dočetla? Zkrátka kvalifikovali to jako trestný čin, byla ta účelová kvalifikace a poprvé nemali na to mandát. Po druhé, dobře, jsme v právnom priestore, zoberme, že platí právny štát. Orgány činné trestnom konaní mali zistiť skutkový stav. Nie vinu a nevinu. To sú základné zásady trestného konania. Majú zistiť skutkový stav. Skutkový stav je aký? Keď sa na vás všetkých pozriem, aký je skutkový stav? Všetci vieme, aký je skutkový stav. Oni sa tvária, že nevedia nájsť telefónny zoznam v telefónnej budke. Takže tá obžaloba, ktorú Čenteš, Jozef Čenteš s Jaromírom Čižnárom podali na mňa, je absolútne nepripustná. A tým, že ju podali na mňa bez práva na obhajobu, čím bolo porušené základné ľudské právo, a sudca túto obžalobu preskúmal a prijal ju na súdne konanie, spáchal naplnenie skutkov podstatu trestného činu. Lebo tam nebol objasnený skutkový stav, ktorý mali k dispozícii. No a v tom súdnom konaní na hlavnom pojednávaní mi sudca nezabezpečil, všimnite si, poprvé to bol závislý a strany sudca, nemal mandát spravodlivého. Ja som bol povinný proti nemu bojovať. Však som aj bojoval. Na prvé pojednávanie som neprišiel z objektívnych dôvodov, lebo to bol... Mal som na to objektívne dôvody, ktoré som zdôvodnil. Starostlivosť o precedens 13 PS.
14.004, to znamená rodiča, který nemá 10 rokov právnu subjektivitu, vyjevila se mi za mrtvého. To znamená žádné práva. No, na druhém pojednávání jsme přišli, je tu veľa spoluobčanů, kteří tam byli společně, jsme tam byli, a vyzvali jsme sudcu na bezpodmínečnou a neodkladnou kapituláciu ako nepriateľskú stranu, lebo tie nepriateľské strany sme dokázali. Všetci vieme, kto nám vládne bez ohľadu na farby tričiek. No a videli ste tie reakcie, prebehli emócie, 8. ma zajali, išiel som do Leopoldova, našeli na mňa, chceli ma skriminalizovať a keď ma nemohli skriminalizovať, tak určili mi znalcov a chceli vyfabrikovať, objednali si diagnózu. Takže zase im to neprešlo, po tej väzbe som hľadoval, v tom zajati som hľadoval 35 dní a spoločne s ľuďmi, ktorí bojovali v uliciach a vonku externe, sme si vybojovali slobodu. To znamená, nie ja, my sme si tú slobodu vybojovali. Ja som prišiel do Bratislavy kvôli tomu, že som vlastne stratil prácu v Krupine, teda hľadal som si zamestnanie. Prišiel som sem v roku 2012 a už tiež ako dlhodobo som si všímal, že aká je situácia v našej krajine, ale nenachádzal som proste ľudí, ktorí mali nejaké podobné myšlienky. Ja som nemal také myšlienky, že to dokážem ja sám zmeniť, ale prebudili ma možno výstrely pred prezidentským palácom, kde som prvýkrát sa rozhodol ísť medzi ľudí a zažil to. Keď Peťo Stihlavský proste s tou pištoľou vystrelil 5 varovných signálov a odtedy proste som sa zaujímal o to a vlastne dostal som sa postupne až k občianskému tribunálu a novembrovým udalostiam v roku 2013, keď vlastne sa diali udalosti týždeň proste, keď bolo vyhlásené ultimátum prezidentovi a rôzne iné veci. No. Poznal som kamarátov, ktorí v Slovenské republice byl tedy založený občanský tribunál. A co je to ten občanský tribunál? Co si mají lidé pod tím představit a mohou se někde připojit? Nebo jakou činnost vyvíjí občanský tribunál? Občanský tribunál je vlastně alebo je združení vlastně občanů Slovenska, kteří si želají, alebo kteří chcú zmeniť situáciu v krajine k lepšiemu. A majú svoje predstavy o tom, ako by sa to dalo realizovať. Sú za nimi aj odborníci, ktorí majú predstavy, ako by sa dala zmeniť tá krajina, aby v podstate to, čo za 25 rokov sa tu spoločnosť demoralizovala a vlastne došlo to až k takému stavu, že vlastne keď sme v roku 89 mali nejaký majetok, tak teraz nám dostali len dlhy. Prepočte vlastne na každého občana vlastne Slovenska pripadá dlh 8000 eur. Na každé dieťa, na každého starca, na každého dôchodcu, každý z nás. V podstate tie vlády, ktoré tu 25 rokov vlastne ovládli ten štát a boli bábkami nejakých iných vyšších zoskupení, tak vlastne priviedli nás na túto mizinu a občiansky tribunál má v podstate nejaké myšlienky ako v tejto brindy. Že zákonodárna moc občanov byla předána na Európskou unii. No. Takže když nad tím považujeme, z jaký pozice oni vystupují, občané, co mají, jakou máme teda moc? Jestli chcete na to někdo odpovědět, máme tady Lasla Kormoše. Chceš za to odpovědět na tady bude? Tak prakticky nám našu moc o to, aby jsme se sami o sebe čo najlepšie postarali, tuto moc nám nikdo nemůže odobrať. Lebo je to nami, jako Jožko povedal, je to naše rodinné právo. A to, že my se necháme odoberať o tuto vlastnú moc, to robíme z dvou důvodů. Jednak veríme tým ilúziám, ktoré sú nám nastavené, či už cez výchovu školstva,
či už cez médiá, ktoré sú nimi manipulované, alebo ten politický systém, alebo kultúrny systém, ktorý je na nás umelo vyvíjaný a tlačený, alebo tomu vedieme kvôli strachu. Bojíme sa, že keď nebudeme rešpektovať ich zákony a ich pravidlá, ktoré koniec koncom nás fyzicky aj likvidujú, tak prídu pre nás, že nás budú šikanovať, prenasledovať a tak ďalej, a že nás vylúčia zo spoločnosti, že nás budú zosmiešňovať. Od týchto všetkých vecí sa bojíme. A pritom by sme sa mali báť práve o to, že čo bude s budúcnosťou našich detí, našich vnukov, lebo keď vidíme tú tendenciu, akým postupujú a aké kroky robia, tak prakticky už teraz každá druhá alebo tretia rodina je v exekúcii na Slovensku. V Maďarsku to samé. Dokonca v Maďarsku, lebo hlavne sledujem maďarskú situáciu a tie pomery, ktoré sa tam nachádzajú, štatistický úrad oficiálne vyhlásil, že každý, kto sa dostane na ulicu, v priemere po 8 mesiacoch zomrie. To znamená, že vyhostenie alebo vlastne dražba niekoho nehnuteľnosti je de facto časovaná vražda. A čo je to, keď nie genocída? Toto je skutočný holokaust, nie je to, čo sa niektorí plačú a dokonca sami nevedia povedať, aké čísla, klamu a tak ďalej, falšujú. Toto je genocída. Toto je holokaust, čo sa s nami deje. A vidíme to aj dôvod, že prečo sa to robí. Karpatská kotlina je najbezpečnejšie, najúrodnejšie miesto na svete. A určitá skupina ľudí sa rozhodla získať tento priestor. A k tomu, aby sa tak mohlo stať, tak domorodcov musí jednoducho vykinožiť, alebo odtiaľ to vyhnať, do Anglicka robiť, do Rakúska robiť, starať sa o tam staré ženy a tak ďalej. Takže nás tu znemožia žiť a likvidujú nás ekonomicky, morálne, kulturálne. A my sa jednoducho musíme brániť. Jak sa teda máme predstaviť suverenitu národu? Tak v prvom rade si musíme uvedomiť, že my sme ako ľudia osobitne suverénni. Lebo suverenita národa môže vzniknúť len vtedy, keď aj obyvatelia toho národa sú suverénni. To nemôže byť, že krajina je suverénna, ale pritom ľudia sú tam otroci alebo slabomyselní, alebo nemajú vlastné názory na vec. A ešte aj pripomínam len toľko ešte, že my ľuďom nemáme vysvetľovať len to, že čo sa deje, ako sa deje, ale my ľudí v prvom rade musíme sa naučiť rozmýšľať, znovu rozmýšľať. Lebo ten školský systém, ten deštruktívny školský systém, ktorý bol nastolený v našich krajinách, bol nastolený práve tak, aby sme sa odnaučili samostatne rozmýšľať. A tým pádom ľudia vnímajú a sledujú tzv. Autority. Ale tie autority sú umelo vyrábané. Normálne to sú biostroje, alebo by som ich tak nazval, napríklad nejaký politik, ktorý hovorí niečo v parlamente. To je mu dopredu napísané, čo on má, kedy, akým spôsobom hovorí. Tie učení, pred zrkadlom to trénuje hodiny, aby to tak mohol povedať. Psychológovia ho na to učia. Normálne mu vyberajú, aké šaty má nosiť, aký má mať účes a tak ďalej. To je všetko, sú herci, my nemáme politikov. My tu máme divadelníkov. A toto celé, čo sa okolo nás deje, my o čom si myslíme, že to sú nejakí vážení politici, zástupcovia ľudu, alebo premiér, alebo prezident. To sú obyčajní herci. A to si musím jednoducho uvedomiť, že sú na to trénovaní, aby nás dostali do takej pozície rozmýšľania, že ich budeme naďalej voliť a trpieť ich veci. A my si budeme myslieť stále dookola, že iba takýto systém môže existovať, iba tento môže byť funkčný. Churchill klamal vtedy, keď povedal, že demokracia síce zlá, popísal prečo, ale že ešte nič novšieho alebo lepšieho ešte sme nevymysleli. No toto je klamstvo, on to presne vedel, lebo napríklad len jeden z týchto, len jedna foriem vládnutia je sakrálne kráľovstvo, kde kráľ není despota, ktorý chce tlačiť na ľudí, ale je to človek, ktorý chce slúžiť tým ľuďom a vytvára podmienky prirodzených zákonov na zemi. Tak, ako fungujú prirodzené zákony aj v kozme. To je napríklad sakrálne kráľovstvo, ktoré tu aj karpatské kotliny bola, kedy bolo. Štát vzniká zmluvou
s občanmi. Občania z prirodzeného stavu, ako ľudia, ako človek a ľudia. Ľudia je množné číslo. Z prirodzeného stavu, kde každý má spravodlivosť vo vlastných rukách, kde nespravodlivosť neexistuje, tam platí zákon prírody, silnejší vyhráva. Tak uzatvorili medzi sebou zmluvu a zriadili štát. Takže štát je ľudový vynález za účelom ochrany života a majetku občanov. Primárne chráni majetok a týmto majetkom si každý zabezpečí svoj život, holý život. Každé vojne sa útočí na majetok. Tak si všimnite, primárny pojem majetok. To je účelom každej vojny. No, takže štát vzniká zmluvou. Tá zmluva sa nazýva ústava. No a tam sú pravidlá. Tie pravidlá, keď sú nimi dodržané, základné pravidlá, ako základy domu. Ak tie základy povolia, ten dom padne. Takisto je to s touto ústavou. Ak tie základné princípy tejto ústavy sú nimi dodržané, zmluva zaniká. Fakticky, alebo môže občan vypovedať aj písomne. Ide o to, že je to zmluvný vzťah, ktorý môže každý občan vypovedať. Každý. A tá zmluva charakterizuje tento pohár pre tých občanov. Ten pohár plní tedy účel, keď je funkčný, že drží tú kvapalinu. Ak ten pohár padne na zem, rozbije sa, tak je nefunkčný nielen pre mňa, pre všetkých vás. To je tá zmluva. Ak dokáže jeden občan, že tá zmluva je neplatná, že ten pohár je rozbitý, tak je on neplatný pre všetkých. Momentálne sa chystáme zriadiť takzvaný, to isté ako je občiansky tribunál, len sa to volá občianská samospráva alebo personálna samospráva. A tu sa jedná o to, že ak tí ľudia, ktorí si uvedomili, že zákony, ktoré sú nastolené, sú prakticky proti ním používané ako zbrane, tak ja takýto zákon nemusím rešpektovať. Nikto ma nemôže donútiť. Fyzicky áno. Môžu ma zobrať, môžu ma zabiť, môžu fyzicky. Ale s mozgom nepohnú. Aj ne so srdcom nepohnú. A to je to najdôležitejšie. Aby sme sa prestali dať a pochopili, že práve ten strach nás nutí dodržiavať ich pravidlá hry, ktoré skôr či neskôr aj tak pre nás dopadnú zle. No a teraz to združenie. Tak poviem príklad. Vytlačíme si vlastné občianske preukazy. Vytvoríme si vlastnú ústavu, vlastný zákonník, vlastné zákonníky, vlastné úrady. Napríklad svoj živnostenský list terajší pošlem na tento ministerstvo vnútra aj s dopisom ďakujem za doterajšiu spoluprácu, bolo mi cťou. Vytlačím si vlastný v našom systéme a budem platiť daň nášmu systému, kde bude daň nulová. Lebo každý tu bude slúžiť, nikto to nebude robiť za peniaze. A to sú tie konkrétne kroky, ktoré musíme urobiť, lebo napríklad našu pravdu alebo náš spôsob myslenia nemôžeme nútiť na nikoho, ani nechceme. My tam ľudí môžeme len baviť, lákať, môžeme im vysvetľovať, že prečo sme spravodliví, môžeme argumentovať, ale nútiť nechceme, ani nemôžeme, ani nechceme nikoho, lebo potom by sme sa už od nich nelíšili. To znamená, že my, ľudia, ktorí rozmýšľame ináč, a my máme momentálny stav ako nezákonný, alebo na nás deštrukčný, útočný, tak vytvoríme vlastný systém. Ďakujeme pekne. Nechceme spáliť. A ten, čo chce zostať tu, nech sa ľúbi. Slušte, nemám problém. Ale nás necháte na pokoji. Co si vzimne do slovo? No, ja môžem povedať tomu jednoznačne, to je dôkaz, že všimnite si, doba neslobody, doba neslobody v našich krajinách charakterizuje pojmový aparát okupanti, vlastizradcovia, kolaboranti. V celej histórii to tak bolo, vždy to bolo o moci. Viete, veľmi dobré, že v tom feudalizme sa živili spory, dobíjali sa územia, Rímania v tom vynikali, všade mali kolónie, provincie, respektíve provincie. A najlepšie sa územie, dobité územie, spravuje vlastnou domorodou správou, vlastnými orgánmi. To je najlacnejšie a je dôveryhodné. Tí domorodí ľudia tam vidia vlastných zástupcov, vlastných občanov, tak si myslia, že je to tá ilúzia štátu alebo toho zriadenia. Takže vidíte sami, že sme okupovaní a máme tu vlastizradcov a kolaborantov.
Takže tých vlastizradcov poznáte a kolaboranti sú všetci, ktorí kolaborujú s týmto systémom ako so štátnym zriadením. Je mi úprimne ľúto, ja ich súdiť nebudem, ale každý si to musí uvedomiť, kto kolaboruje. To je ten rozdiel, ja iba poukazujem na ten rozdiel, na ten pojmový aparát. A práve toto delenie a rozdielovanie spôsobilo to, že sa tá spoločnosť rozpadla. Prečo chceli, aby sa spoločnosť rozpadla? Lebo organizácia, alebo organizmus, ako ľudský organizmus ako celok, funguje organicky. To znamená, že sa vie brániť. Vie sa brániť proti parazitom a tak ďalej. Ale ako náhle si predstavme, že každá jedna bunka v nás tele už prestane robiť svoje, plniť svoj účel. Napríklad môj žalúdok sa rozhodne, že on sa chce stať mozgom. Ale aj srdce povie, že aj ja chcem byť mozgom. Aj pečín povie, že čo sa stane, ja zomrem. A to sa deje aj s našou spoločnosťou. Takže jednotlivé články tej spoločnosti sú narušené, nie je komunikácia. Tým pádom sa tá spoločnosť rozkladá, ale tá deštrukcia je riadená s vonkajším parazitom. Akurát problém je v tom, že ani ten vonkajší parazit prakticky bez nás nevie prežiť. Takže oni sú na takej nízkej, bohužiaľ, sú veľmi múdri, nie múdri, ale šikovní, ale neviem, ako by som povedal, ale nie sú dosť múdri, lebo nechápu to, že tým, že zabijajú nás, postupne zabijú aj sami seba. Oni si to neuvedomujú. Jak rakovina. A áno, a presne v tomto je naša najväčšia úloha, zachrániť de facto tým, že sami seba zachránime, my zachránime aj ich zachránime. Takže oni pre nás nie sú vyslovene nepriateľom takým, ktorých my ich musíme vychynúť, alebo niečo aké nie. My tým, že zachránime sami seba, automaticky budeme aj ich zachráňovať. Dnes na našem schromáždení občanských tribunálu sme si pozvali hosta, pana doktora Horkoviče Jánoše Kováča. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste k nám zavítal. V jaké záležitosti, co jste nám přinesl, hodláte s námi spolupracovat? Én a kérdése természetesen magyarul fogok válaszolni, hiszen a saját nemzetemnek akarok üzenni. Azért jöttünk el föl Pozsonyba a Obcsánszki Tribunál nevezetű politikai szervezethez, mert tudomást szereztünk erről a aktivitásról, és rájöttünk arra, hogy ugyanolyan dolgokért harcolnak a saját országunkban, mint amiért mi törekszünk. Takže môj príhovor bude v maďarskom jazyku kvôli tomu, lebo teraz chceme tieto myšlienky prvorade odkázať našim maďarským spoluobčanom. A preto som tu, lebo som zistil, že existuje to občiansky tribunál, ktorý si zacielil vybojovať slobodu pre svoj národ. A aj my máme svoje združenia, kde v Maďarsku bojujeme za slobodu. A preto som tu. My is abba vagyunk, hogy a Magyarországon egy mafiával kormányzott országban élünk. A nemzeti vagyonnak a döntő részét elrabolták. Végül is egy abszolút cenzúrával, egy diktatórikus rendszerrel karöltve rendelkező politikai elit, egy politikai társulat vezeti az országot. És nekünk az a elképzelésünk, vagy az a vágyunk, hogy az európai országok egy olyan 21. századot építsenek föl, amiben bele van építve a emberek iránti tisztelet és a szeretet is, nem csak az ekonomiai elképzelések, hanem egy egymásnak az igazságos együttműködése alapján szeretnénk fölépíteni egy olyan Közép-Európát legalábbis, amiben az emberek jól érzik magukat, és amiben olyan politikai vezetések vannak, akik az emberekért dolgoznak, és nem az embereknek a lenyúlásáért dolgoznak. Nakoľko sme zistili, že aktuálny stav je v Maďarsku a na Slovensku taký istý, čiže sa rozkrádajú naše krajiny, že sa vo vlastných krajinách stávame otrokmi, že nám tu vládne nie je politická elita, ale jedna skupina zlodejov, alebo dokonca by sme mohli nazvať, že je to medzinárodná mafia, ktorá tu vládne a nás otročuje, tak nakoľko tie problémy sú identické v každej krajine v Európe, tak sme sa rozhodli vybudovať novú spravodlivú Európu,
kde tieto krajiny budú spolupracovať a budú mať také vedenia, také zákony, ktoré ľuďom budú slúžiť a nebudú slúžiť na zotročenie tých ľudí. Nagyon fontosnak tartom azt is, hogy ami nem hangzott el a fordításban, hogy a szeretet is be legyen építve a társadalmi irányításba, hisz minden ország, vagy minden nép azért alakít ki egy államvezetést, hogy őt szolgálja, őt védje, amit most nem tudunk tapasztalni. Takže do nového spoločenského riadenia musí byť zakomponovaná aj láska a služba ľuďom, a nie len služba ekonomickým zájmom. S dovolením můžu se zeptat, jakým konkrétním způsobem byste rádi s námi spolupracovali s občanskými tribunály v České a Slovenské republice? My azon vagyunk érdekeltek, hogy egy konfederáció alapján jöjjön létre egy olyan Európa, legalábbis először Közép-Európa, és aztán nyilván én gondolom, hogy ez lavinaszerűen végig fog menni az európai országokon, mert az elnyomást még a úgynevezett gazdagabb nyugat-európai országok is érzik. Takže ako našim zámerom je vybudovať najprv strednú Európu na základe konfederácie národov, kde sa nastolí ten právny poriadok a potom predpovedáme, že lavinovým systémom sa táto iniciatíva, aktivita sa rozbiehne aj smerom na západ, lebo i keď oni žijú síce momentálne lepšie, ale to vykoristovanie už začínajú aj oni stále silnejšie pociťovať. A keď my toto ako vzor dokážeme vybudovať, tak nás môžu tieto západné krajiny nasledovať. És mivel hogy azt érezzük, hogy az utolsó 200 vagy 400 vagy 500 év, az végül is egy régi latin közmondás alapján működött, a divide et impera, mi egy olyan 21. századot szeretnénk elképzelni, ahol ez a szétosztás a nemzetek között megszűnik, de nem egy olyan fajta Európai Unió alapján, ami diktatórikus rendszerként működik, hanem megismerve az egymásnak a értékeit, egy olyan együttműködés indulna el, amelyik mindenkinek az egyenjogúságnak az érdekében történik. Takže to, čo je už 500 ročná tendencia v Európe, že systém rozdieluje a panuje, to chceme otočiť na úspešnú a prospešnú spoluprácu medzi všetkými národmi, a aby každý národ sa mohol vyzvinúť práve v tých četoch, ktorých majú najsilnejšie hodnoty, a aby to mohli ukázať a dať do toho spoločného systému, aby sme spolu nažívali a nie rozdielovali sa. Én azért is jöttem, mert én nekem elég jó kapcsolataim vannak, most már több éves kapcsolataim Lengyelországgal és Horvátországgal, és szeretném üzenni a szlovák és a morvai vagy cseh barátainknak, hogy a horvátok és a lengyelek is készen állnak, hogy egy ilyen fajta együttműködésben részt szeretnének venni. Moja tešná prítomnosť je spojená s tým, že mám veľmi dobré kontakty na polských aktivistov alebo Poliakov a na Chorvátov. A touto cestou odkazujeme spoločne aj Slovákom a Čechom, aby sme sa spojili, aby sme tú tvorbu novej spoločnosti robili spolu a oni nás takisto podporia. Takže ďakujeme pekne, že sme sa mohli vyjadriť. Sme veľmi rádi za vaše pripomienky. Jak jste řekl, máme stejné problémy, takže máme co řešit a jak jsme postřehli při naší diskuzi na tomto shromáždění, chcete taky všechno do budoucna zakládat na té přirozenosti toho člověka a vlastně v té kvalitě života. Takže bude nás víc. Začík na zeru, jestli jde nám do kevení. V jednotě je síle. Takže musíme si, to je vlastne príkaz pre nás všetkých, že musíme si podať ruky, bez toho to nepôjde. Takže příště, vážení diváci, uvidíme se určitě ze studia, z televize HUM a možná i ve svobodném vysílání českém nebo slovenském, kde budou určitě intenzivnější pořady na téma soběstačnost, konfederace národů, přirozenost člověka a vůbec všechno to, co souvisí se životem. Spájanie.
Áno, správne. Nerozdeľovanie. Spolupráca. Nerozdeľovanie. Ty si taký, ja som taký, onaký, tak chodni preč, mňa ja spájať. Som veľmi rád, že to tu počuje. A ja? Krásný začátek, dneska je první jarní den, rok 2015, takže nový začátek, konfederační uspořádání, vize státu, takže spolupráce občanských tribunálů, Česká Slovenská republika a lidé z Maďarska. Nevím, či jste všichni, ale už brání proti slovám, že keď niekto má poprípadne nejaké otázky, rád odpoviem. A voľa, keď tak vonovalo mi nejaké jedejšie, neviem si vešem vála solok. Máte niekto dotaz na hosta z Maďarska? Ja by som mala. Napríklad, keď ste predstavili ten model toho, že ako by fungovala finančná situácia, že má niekto občiansky preukaz, má niekto taký preukaz, že tak by sa mohlo fungovať, že bude zadelená robota a fungovala by tak nejaká časť elity, hej, v štáte, tak mohlo by sa to spojiť medzinárodne? Jedný tam, kde körbe a tam különböző kis kártyákat, az egyik kártya az egy Szentkorona területéhez tartozó személyazonosság igazolvány, ami végül is azoknak az embereknek ad egy identitást, akik már ettől a fajta társadalmi berendezkedéstől már búcsút mondtak. Takže ako kolovat občianský preukaz už vydaný apoštolským maďarským kráľovstvom, ktorý funguje na báze Svetej Koruny a na princípe Svetej Koruny. A to je presne tá etika, morálka, za ktorú bojuje aj občiansky tribunál. A už táto spoločnosť, alebo členovia tohto spoločenstva už dali s Bohom tomuto režimu terajšiemu. Másik két kis kártya az viszont egy arany, tiszta aranyat tartalmazó pénzeszköz, valuta, amelyik végül is nem képes inflálódni, mert hisz az aranynak tudjuk, hogy állandó értéke van. Ezzel is el akarjuk érni azt, hogy az embereknek egy olyan értékmérőjük legyen, amelyiktől nem kell félni azt, hogy különböző politikai manipulációktól kihúzzák az anyagi javaikat a párnájukkal. A ešte ukázat jedné kartičky, ktoré je prakticky plastová karta, do ktorého je vložené zlato, čisté zlato. A to je taká premena, ktorá je ako stabilnejšia ako tie vytlačené papieriky, na ktoré je nakreslené nejaké číslo. S tým chceme dosiahnuť, aby všelijaké politické manipulácie nevedia cez infláciu vyťahnuť ľuďom úsporné peniaze spod vankúšom, aby sa cítili istejšie. Že všechno by mělo byť usměno. A ta prvá část, a ta druhá část se dá i zinternacionalizovat, takže vlastně to by se dalo kludně aj ponúknuť aj vám, aby ste s tým žili, však vlastně ten záujem je ten istý. Ja by som ešte zodpovedal, lebo tá otázka nebola úplne zodpovedaná. Tam práve preto navrhujeme konfederáciu národov, lebo konfederácia môže vzniknúť len Boha slobodnými národmi. A aj tie, v tých slobodných národoch tie základné ľudské práva a tie základné hodnoty musia byť dodržiavané. Ináč tá konfederácia nemôže vzniknúť. Môže byť spolupráca medzi aj totalitnou krajinou a slobodnou krajinou, ale nemôže to byť konfederácia, lebo konfederácia je vyššia úroveň, vyšší stupeň spolupráce. To je už ako súrednícky stupeň, de facto. A takúto chceme vybudovať v Európe. Erre kérnék, hogy ezt magyarul is mondd el, mert ugye a magyar nézőknek ezt szlovákul nem biztos, hogy érdekel. Tehát a hölgy azt kérdezte, hogy milyen módon tudnánk elképzelni az együttműködést Európában, és azért a Nemzetek Konfederációját tartjuk a legjobb megoldásnak. Egyrészt nem sérti egyik nemzetnek az önérzetét sem, másrészt a konfederáció az egy magasabb együttműködési szint, gyakorlatilag egy testvéri együttműködés, és csak abban az esetben jöhet létre, hogyha mindkét nemzetállam azokat az alapvető emberi értékeket fogadja el alapjául, amelyek alapján boldogulni tudnak az emberek ezekben a nemzetekben.
S dovolením. Takže základními pilíři určitě bude muset být ta morálka a empatie, cítím se. A určitě větší aktivita těch lidí a podílení se vlastně na tom dění ve společnosti. My tisztában vagyunk abban, hogy Európában minden országban találhatók olyan emberek, akiknek nagyon mély erkölcsi és igazságérzetük van, és mi a 21. századnak a jövőjét pont ilyen emberek segítségével szeretnénk felépíteni. Akkor ez messze úplne vedomí toho, že v každej krajine Európy sú takí členovia, ktorí majú silný zmysel pre morálku a spravodlivosť a práve v spolupráci s týmito ľuďmi chceme vybudovať novú Európu. Takže nás čekají takové lepší zítřky. Takže vezme to hodně práce určitě, ale... Tato práce šlachtí lidi. Vyzýváme občanů Slovenské republiky na činnost. Na činnost v souladu s ústavným zákonom, alebo respektive so základným zákonom štátu, která je ústava, ústavným způsobem, aby konali mene republiky. V štáte je iba jediná vôľa. Ak sa nevieme dojednať, to znamená, že sa presadzujú súkromné vôle. A to je nepripustné. Jeden národ, jeden hlas. Ja takisto dodávam občanom Slovenskej republiky. Uvedomte si, jedná sa o vás. Konkrétne o vás. My riešime celkovo občanov všetkých, ktorí sú tu. Žiadna elita, to znamená každý z vás, má právo aj dokonca povinnosť bojovať o seba, o svoju rodinu. Nevyzývame k tomu, aby sme tu páchali násilie, ale uvedomte si, že občiansky tribunál vám ponúka možnosť vyhrať legitímne a legálne nad týmto systémom. Dávame vám možnosť to, čo sme povedali, premyslieť si a uvedomiť si, že ten spôsob, ktorý ponúkame, nás uchrání aj pred vojnou. Nás uchrání aj pred zásahmi cudzích mocností. Jednoducho my, občania, môžeme konečne začať tvoriť svoj občianský štát. Bude to závisieť na vás. Vyzýváme všechny občany k sounáležitosti a spolupráci a také k zamyšlení. Kolik jsme ochotni v krocích do změn investovat rizika ještě? Kolik slevíme ze svého pohodlí? Jsme ochotni udělat vše potřebné pro záchranu a konkrétní změnu ve svém životě? Ti z vás, kteří se budou chtít připojit ke spolupráci aktivně, najdete v titulcích tohoto videa kontaktní adresy. Děkujeme. Szeretném felszólítani a összes Kárpát-medencébe jövő magyar embert, hogy csatlakozzon, hisz azok az emberek, akik egy igazságos és becsületes jövőképet szeretnének a gyerekeik számára, nincs más kiút. Csak egy mély erkölcsi alapon és szeretettel átszőtt társadalom kerette biztosít egy megfelelő jövőt a gyermekeinknek. A filmnek a végén föl lesznek téve azok az e-mail címek, ahol csatlakozni lehet ehhez a mozgalomhoz. Köszönöm szépen!